Milí poslucháči, vítame vás pri počúvaní rozhovorov s profesorom Šafinom, kde sa venujeme otázkam filozofie, histórie, sofiológii a ďalším zaujímavým otázkam. Začíname ďalšiu sériu rozhovorov o historických koreňoch, duchovných príčinách a pozadí krízy na Ukrajine v súčasnosti tak veľmi aktuálnej a vzhľadom na poznanie, ktoré má pán profesor o týchto otázkach, aj z toho historického hľadiska, vás vítame pri počúvaní. Vítame vás, pán profesor. Sme veľmi radi, že ste si opäť našli čas. Ja som čítala aj tú vašu knižku Svetová východná otázka aj aktéri Svetovej východnej otázky, ktorú naozaj odporúčam všetkým, ktorí sa zaujímajú o históriu, pretože je to veľmi zrozumiteľne a veľmi tá kontinuita, tá nadväznosť udalostí, ktoré sa udiali, čo sa týka Krymu. No a my sme sa s pánom profesorom dohodli, že dnes urobíme reláciu ohľadom tých udalostí, ktoré sa dejú v súčasnosti, pretože v tomto dezinformačnom priestore je naozaj veľmi cenné nájsť alebo získať nejaké pravdivé informácie, ktoré sa týkajú práve tejto situácie. Pekný deň prajem, pán profesor, pozdravujem vás. Pozdravujem, Marián, pozdravujem aj vás, áno. Pozdravujem všetkých poslucháčov, takže dneska bez dlhých úvodov pán profesor sa rozhodol pre túto tému, my sme veľmi radi, lebo skutočne má vycizelované informácie, takže nech sa páči, ja vám odovzdávam slovo a prajem všetko dobré, príjemné počúvanie. No, ďakujem za slovo. Po istých rozhovoroch, ktoré sme mali, sme sa vlastne dohodli, že vzhľadom na tú situáciu, ktorá je na východ od nás, na území terajšej Ukrajiny alebo bývalého Sovietskeho zväzu alebo bývalého cárskeho Ruska, nech to zoberieme aj takto, tak že tá situácia tam je stále komplikovanejšia, aj jasnejšia, aj komplikovanejšia. A vyzerá to tak, že skorý koniec tomu všetkému nebude. Rozhodne nie v tom zmysle, že to budú nejaké dni a týždne, ale že sa to ešte potiahne určite niekoľko mesiacov. Tak rozhodol som sa, že sa povenujeme tejto téme. Aj po tom, čo sme sa stretli minulý týždeň na Šírave, tak sme pohovorili o tejto téme. Aj ste vlastne už prešli tie moje knihy, niektoré, ktoré sú venované tejto otázke, ako je napríklad tu spomínaná tá Svetová východná otázka s jej aktérmi, alebo Brezutovská únia, ktorú som robil s pánom doktorom Šerbejom. Tieto knihy vznikli prakticky tá Svetová východná otázka pred 7 rokmi a aj keď napísanú som ju už mal podstatne skôr, asi 10 rokov predtým, možno až 2007 alebo 2008. A chcel som nad tým pracovať ďalej, zháňal som k tomu ešte literatúru, lenže potom prišli ďalšie témy a tak ďalej, stal som sa dekanom a už som to odsunul nabok, až keď došlo k tomu Majdánu v roku 2014 vo februári na Ukrajine a potom k tej operácii, kedy Rusi vlastne, aby som to správne povedal, lebo to žiadna anexia Krymu nie je. Toto je anexia Krymu pre západného človeka, ktorý by rád videl Rusko vlastne v troskách. A pre týchto je to samozrejme anexia Krymu. Pre jeho podržtašky zo Slovenska a podobne, je to taktiež anexia Krymu. Ale človek, ktorý pozná tú históriu, vie, o žiadnu anexiu Krymu nemohlo ísť. Samozrejme pre ukrajinských intelektuálov, takzvaných, s ktorými som mal možnosť prísť už neraz do styku, je to taktiež anexia Krymu, preto lebo to sú ľudia, s ktorými už v 1996 som sa stretol na konferencii v Ljubline, a ohľadom Brezlitovskej únie, ktorú tu teraz spomeniem, boli to akademici, starí páni, ktorí prišli pravdepodobne z Toronta, niektorí prešli na Ukrajinu a vytvárali tam tú ideológiu ukrajinofilstva a podobných vecí. Mne to je jedno, nech si budú Ukrajinci alebo ktokoľvek, ale jednoducho prekrúcať historické fakty
pri mne nebude ani Ukrajinec, ani Rus, ani Bielorus, ani Slovák, ani Čech. Poviem to takto, pokiaľ som presvedčený, že tie fakty sú takéto, aké sú, a pokiaľ ich mám podložené, nie na základe nejakého subjektivizmu, že teraz ja si myslím, že je to tak a preto to tak musí byť, lebo to vyhovuje mojej momentálnej naladenosti a ideológii, ktorej slúžim alebo ktorú vyznávam. Takže tam som sa už mal možnosť stretnúť so zavádzaním, keď sa tam rozprávali o knihe, ktorú som tu spomínal, Púti ruského bogoslovia, cesty ruskej teológie, ktorú napísal podľa môjho názoru jeden z najlepších teológov 20. storočia, Georgij Vasiljevič Florovský. Ten zomrel v Spojených štátoch amerických v roku 1979 ako 86-ročný pán. A u toho ja som sa teoreticky učil z jeho kníh tomu, čo predstavuje východné slovanstvo, čo je to vlastne byzantológia, čo je to cyrilometodské dedičstvo, čo je to ruská religiózna filozofia a tak ďalej. Tento pán, hoci bol možno najlepším teológom 20. storočia, tak formálne nemal teologické vzdelanie. To je taký paradox, že on bol vzdelaním filológ, filozof, psychológiu študoval, bol veľmi dobrý v prírodných vedách, dokonca získal ako študent ešte cenu Pavlova za prácu o reflexii oddelenia slín a tak ďalej. Čiže bol to človek veľmi vzdelaný a navyše môj kamarát, môj známy Alexander Dworkin, ktorý svojho času žil v Spojených štátoch amerických, kde aj prijal pravoslavie, keďže je to pôvodom ruský žid a v čase, keď bola tzv. Alija a mohli sa Židia zo Sovietskeho zväzu v 70. rokoch vrátiť buď do Izraela, alebo niekde inde do Spojených štátov amerických teda konkrétne, tak on tam bol, tam sa zoznámil s Johnom Meindorfom, u ktorého študoval a na Sveto-Vladimírskom inštitúte v New Yorku a zároveň tam získal veľa informácií aj o Georgiovi Florovskom priamo od jeho učeníkov. A on mi hovoril, že tento Georgij Florovský nemal hudobný sluch, čo je dosť pravoslavnej cirkvi veľký problém, preto lebo všetko je spievané. Ale teoreticky bol to jeden z najlepších znalcov tejto problematiky historicko-teologickej. No a keď tam došlo, lebo som sa trošku odchýlil od témy, keď tam došlo k tej debate o tejto knihe Cesty ruskej teológie, ktorá bola vlastne završením jeho predchádzajúcich dvoch úžasných prác Východní otcovia 4. storočia a byzantskí otcovia 5. až 8. storočia, tak tí páni, čo tam vystupovali, keďže Florovský bol rodákom, alebo respektíve vyrástal v Odese, narodil sa v Jelisavetgrade, to je blízko Odesy, takže na území dnešnej Ukrajiny, no a vyrastal prakticky od 6 mesiacov, myslím, alebo tak nejako v Odese, bol to tzv. Odesinec, tak ho vnímali ako takého významného Ukrajinca. Florovskému takéto ukrajinofilstvo, ako vidíme dnes, alebo ten ukrajinský nacionalizmus, boli úplne odporné. Nie, že boli nepriateľné, boli mu odporné, boli preňho symbolom západného zajatia, myšlienkového a duchovného zajatia, nie nejakého takéhoto tej vonkajšej poroby, ale myšlienkového a duchovného zajatia. Takže oni, keď tam začali sa odvolávať na Florovského ako na takého pomaly zakladateľa tohto prúdu v tom východnom slovanstve, tak sa mi otvoril nožík vo vrecku symbolicky, no a musel som tam ako síce ešte iba mladý muž vystúpiť proti tejto tendencii a tam som si už vtedy uvedomil, ako dokážu ľudia zavádzať. Som sa ich pýtal, že či oni vlastne tú knihu vôbec čítali, alebo keď ju čítali, tak či prečítali kapitolu, teda kríza ruského byzantinizmu, kde je táto téma veľmi dôkladne rozobraná. No a zistil som, že teda títo páni okrem ideológie v podstate sú to také chodiace mŕtvoly, poviem to takto, a rozprávať sa na túto tému s nimi veľmi, a nie, že nedalo, oni mlčali, na to nič aj nehovorili, ale tam som si uvedomil ten problém. Potom ja som túto tému nechal bokom, viac menej som sa tomu nevenoval, až keď som sa dostal k prácam Natálie Náročníckej, dcere posledného sovietskeho encyklopedistu, tak zistil som, že je tam veľa takýchto podnetných myšlienok a úvah, ktoré poskytujú
taký pohľad na svet, s ktorým som jednoducho súcitil, a nielen súcitil, ale nachádzal som tam istú zhodu. Tá Natália Narošnická je vynikajúca historička, pracovala niekedy v medzinárodných štruktúrach a v podstate jej predkovia boli duchovnými na západnej Ukrajine, tuším, takže nikto z nejakých takých promoskovských tendencií by ju obviňovať nemal, ale ona robila práce, ktoré sa týkali druhej svetovej vojny, vývinu po prvej svetovej vojne, vytiahla niektoré zaujímavé témy, napríklad otázka plukovníka Hausa, ktorý zohrával takú tieňovú úlohu v čase prvej svetovej vojny, ruskej revolúcie, podpísanie Versalskej zmluvy po tej prvej svetovej vojne a tak ďalej. Zaujímavé veci tam vytiahla. Celkom sa mi to páčilo, no a nie že celkom, veľmi sa mi to páčilo, aby som bol presnejší, no a začal som sa tejto téme venovať a vlastne vtedy som aj napísal tú knihu Svetová výskumná otázka, respektíve to bola dlhá stať, alebo taká kratšia monografia to mala byť, tak to bolo pôvodne zamýšľané, ale zháňal som ešte niektoré jej knihy, ktoré teraz už mám, ale vtedy som sa k nim nemohol tak ľahko dostať. Takže knihu som odložil do zásuvky a tam čakala až do toho, kým sa neodohrali tie udalosti v roku 2014. A keď som videl pozadie toho, a osobne som cítil, že sa tu deje niečo zlé. Že to, čo oni vydávali ako za nejaký boj za slobodu a demokraciu a západné hodnoty, teda neviem presne, veľmi by som sa týmito západnými hodnotami až tak neoháňal dneska, tak z hľadiska nejakej duchovnej kultúry a večných otázok alebo večných hodnôt, tak tieto západné hodnoty sú v príkrom rozpore s tými večnými hodnotami. Príkrom rozpore. To je ešte oveľa horšie, ako bol nejaký antický sofizmus, kedy bol človek mierou všetkých vecí. No a dneska to degeneruje do úplných, ako Rusi hovoria, čudovišných, takých hrôzostrašných alebo desivých rozmerov. No a tak som urobil vtedy, rýchlo som pripravil tú knihu v 2 častiach, aby vyšla. No, v roku 2000, začiatkom roka 2015 aj vyšla v podstate. Takže potom som ešte ju znovu vydal v roku asi 2017 v jednom zväzku, v tvrdej väzbe, trošku myslím, že je rozšírená, nie veľmi, ale trochu. No a tá otázka sa ukázala byť stále aktuálnejšou. No a medzi tým sme vydali aj tú knihu o Brezlitovskej únii. Prečo o týchto knihách hovorím? Ktoré vlastne, tá Brezlitovská únia je už síce vypredaná, aj tá svetová východná otázka už veľa kusov nie je, ale síce tam z toho druhého videnia ešte sú a tú Brezlitovskú úniu sa chystám teraz v najbližšej dobe v rozšírenej podobe znovu publikovať, ale tam som sa v podstate nejakým takým nevedomým vedením dostal k tomu, čo dneska je tu veľmi živo prítomné, čo ovplyvňuje našu súčasnosť aj Slovensku. Ako vidíme, ako k tomuto pristupujú oficiálni štátni predstavitelia. Patríme mimochodom medzi 6 krajín, ktoré najviac vojensky, tuším, pomáhajú Ukrajine, tak na to, že akou veľkou krajinou sme, tak to je podivuhodné. No a tak som si povedal, tejto téme sa treba znovu povenovať. A keď chceme pochopiť to, prečo sa veci tak dejú, musíme ísť na koreň veci, to je jasné. Preto, lebo tých javov, tých fenoménov je strašné množstvo. Tam sa môžeme ľahko stratiť a môžeme sa potom... Takto aj prebiehajú tie rôzne televízne diskusie alebo iné debaty, kedy sa oháňame fenoménmi práve takýmito a povieme, ten povedal to a ten povedal hento a ten napísal toto a tento zasa toto. A takto do nekonečna môžeme sa tam sporiť a diváci budú na to pozerať a jedni budú držať prsty tomuto, druhý zasa ďalšiemu, ale podstata veci povedaná pritom nie je. No ale keď chceme... Áno. Pán profesor, ďakujem, že ste toto zdôraznili. Ja sa ospravedlňujem, že vám do toho vstupujem, lebo vy ste skutočne verní pravde a povedali ste to pekne, že vám nikto nebude ani z jednej strany kriviť tú tendenciu pravdivosti. To je jedno, kto to je, lebo skutočne aj tu na Slovensku presne to, čo hovoríte, sa deje v prítomnosti, že za dav sa schovávajú rôzne vychýlenosti, nepravdivosti
len aby ich spracoval pod nejakým falošným pláštikom dav. Takže ja vám veľmi ďakujem, že na toto poukazujete. No, ďakujem, Marián, za poznámku, preto, lebo je to otázka tak v súčasnosti tak bolestivá, ľudí tak veľmi ovplyvňuje a rozdeľuje a pritom stačí sa držať pravdivosti. Ono, to naše poznanie, tie naše poznávacie schopnosti samozrejme sú rôzne a v princípe sú rovnaké, ale v tých konkrétnostiach, v tom subjektivizme sú rozmanité. Nie každý má rovnakú pamäť, nie každý dokáže rýchlo analyzovať, nie každý dokáže rovnako syntetizovať, nie každý rozumie mystickým otázkam, nie každý rozumie mystickému realizmu, nie každý rozumie mystickému racionalizmu, niekoho racionalizmus je vyslovene matematický, logický, dôsledný, ale aj ten má ešte ďalšie svoje roviny. Všetko je to oveľa zložitejšie. To prepojenie mystiky, intuície, racionálneho poznania, logického poznania, empirie, tej skúsenosti, to všetko, keď sa začne snúbiť a ešte rôzne roviny tohoto, to je to oveľa zložitejšie, než to predstavila iba západná filozofia vo svojich rôznych prúdoch, či už v tom francúzskom racionalizme od dôb, povedzme, Descartes, Cartesia, alebo v tom anglickom empirizme od dôb Francisa Bacona, áno, od dôb Francisa Bacona trebárs, alebo od dôb toho takzvaného osvieteneckého racionalizmu 18. storočia u francúzskych encyklopedistov. To je strašne málo. Ukazuje sa, že to bolo veľké obmedzenie. Bolo to vycibrenie istej oblasti ducha v západnom myslení, ale zároveň aj jeho vnútorné rozloženie. Kedysi som čítal ruského metropolitu moskovského Platona Levšina, ktorý bol ako metropolitom v čase Kataríny II. A veľa pomohol Kataríne II. Hlavne v tom, aby ten francúzsky encyklopedizmus a osvietenecký racionalizmus Rusko úplne neznivočili duchovne. A dokonca tam, myslím, že Jozef II., rakúsky panovník syn Márie Terezie, povedal, že on je viac filozof ako teológ, tento Platon Levšin, ale on povedal, lebo on vedel krásne formulovať myšlienky, bol to vynikajúci retor a zároveň znalec Voltairovho diela, keďže Katarína chcela Voltaira doniesť do Ruska a tam mal pôsobiť, ale on videl vo Voltairovi aj zárodky veľmi nebezpečné pre spoločnosť, duchovne rozchladné. No a preto hovoril, že táto ostrie meča osvieteneckého racionalizmu oveľa hĺbšie ranilo mozog Gálov, než niekedy to bol meč Gótov, ktorí tam prišli a zmocnili sa tejto krajiny. Takže toto všetko v podstate ovplyvňuje to naše poznávanie, tie naše poznávacie schopnosti, ktoré, hovorím, môžu byť také aj onaké a veľmi dôležité je schopnosť udržať syntézu. Kedysi Jan Verík hovoril, že múdrosť pramení z rovnováhy medzi rozumom a citom. To je v tej jeho knižočke Pavilon polozabudnutých snov. A tá rovnováha medzi rozumom a citom je dôležitá. Ale teraz, čo je to ten ľudský rozum a čo je to ten ľudský cit? Tam je toho tiež strašne veľa a o čom sa dá rozprávať. A vidíme, že dneska ľudia pracujú iba s jednotlivinami a v rámci toho nejakým spôsobom potom vytvárajú teórie, ktoré vydávajú za prakticky takmer absolútne. A do toho je tu krytie tou vládnou ideológiou a štátnymi represívnymi orgánmi, ktoré pri všetkej tzv. Demokratickosti dokážu veľmi rýchlo takéto iniciatívy, ak nie úplne zničiť, tak poriadne okresať a tak, aby nemali na spoločnosť vplyv. Takže ľudia sú vlastne ovplyvňovaní tým, čo je. Dajme tomu, to vidíme, čo sa vydáva, čo sa publikuje, čo je pustené do oficiálnych médií, aké témy sú tam preberané. Bol som niekoľkokrát v minulosti na rôznych diskusiách, viem, ako to tam prebiehalo, skracoval sa ten čas, 10 minút hudba, potom 8 minút hudba, potom už iba 5 minút hudba, reklama, dopravný servis, počasie, správy a z dvojhodinovej relácie ste mali 25 minút hovoreného slova skoro. Takže, ale ako je to sloboda
sloboda slova, je to sloboda prejavu, takže nie je problém. No a podobne aj preto ľudia sú dneska takto pritom veľmi silne ovplyvňovaní, doslova utápaní v tom množstve tzv. Faktov, lebo niekedy to ani fakty nie sú, iba nejaké také ideologicky podsunuté myšlienky a niekedy aj vyfabrikované fakty. Takže potom to vyzerá presne tak, ako to vyzerá. Stačí sa pritom pozrieť do literatúry 19. storočia, ako sa vyvíjala napríklad tá otázka Ukrajiny, ako sa táto otázka začala vyťahovať, lebo dovtedy to nebolo známe. Napríklad dnešná vlajka, ktorá je ukrajinská, tá žlto-modrá, ktorá vieje prakticky po celej Európe, tak to bola vlastne vlajka, keby som sa spýtal, aj keď som sa pýtal mnohých Ukrajincov, že čo je to za vlajka, odkedy pochádza, tak oni to považujú viac menej s tými, čo som sa rozprával, za nejakú prapôvodnú zástavu alebo vlajku Ukrajiny. Je to vlajka, ktorá vznikla v 19. storočí, pokiaľ ja viem, na území Galície, Haliča, a bola vlastne nejakou miestnou vlajkou. Takisto ako aj ukrajinský jazyk dnešný, jeden z mnohých tých nárečí, ktoré tam boli používané a ktorý je jednoznačne ovplyvnený poľštinou počas toho dlhého poľského jarma, tak sa tam toho veľa nalepilo, tak jednoducho považujú mnohí za nejaký takmer prapôvodný jazyk a nech sa na mňa nikto nehnevá, ale ako mne znie ruština Puškinova, alebo Dostojevského, alebo Solženicina, alebo Mamontova a ďalších oveľa ľubozvučnejšie, než sú tie iba C, bľať a podobné. Hej, to proste, aj keď nehovorím, trošku to zjednodušujem. A pekná je v tých ľudových piesňach. Takže, no ale preto som sa aj rozhodol tejto téme teraz povenovať, aby som to už tu ďalej nenaťahoval a ísť, tak povediac, ku koreňom veci. Ja ináč pracujem nad knihou o tom rozkole v slovanskom svete. Kedysi napísal nie tak dávno Boris Floria, súčasný historik, už veľmi starý, už má okolo 90-ky, ale veľmi učený, Cirkevný rozkol a slovanský svet, knihu. No a on tam vlastne ukázal, ako sa tie jednotlivé slovanské národy, Srbi, trebárs Chorváti, Bulhári, aj keď nebudem teraz hovoriť o tých pôvodoch, to Bulharov a tak ďalej, prabulharov, alebo potom východní Slovania, ako sa to všetko začínalo postupne trieštiť. To všetko je spojené predovšetkým s tou cyrlometodskou misiou, cyrlometodskou otázkou. Tá cyrlometodská otázka je veľmi pritom pre pochopenie tejto dnešnej neľahkej situácie veľmi dôležitá. No a mňa tam naučil veľa práve Florovský, ktorý ma inšpiroval spolu s mojím učiteľom otcom Pavlom Alešom k tomu, aby som sa vrhol svojho času na otázky cyrlometodskej misie, pokresťančovania Slovanov, zvlášť potom tých východných, ale aj stredných, ako sme my. No a dostal som sa vlastne k tomu, že tá misia cyrlometodská, tak ako je u nás predstavovaná, tak to podlieha veľmi silne tým ideologickým vplyvom, ako povedzme, všetci politici definujú Slovensko ako krajinu, ktorá je samozrejme súčasťou toho vyspelého západného sveta, euroatlantickej civilizácie a nikdy tomu ináč ani nemohlo byť. A zároveň máme v preambule odvolanie sa na Cyrila a Metóda, ako hneď na začiatku preambule ústavy. Takže potom si hovorím, ako buď sú tak blbí, s prepáčením, že fakt nevedia, o čom rozprávajú, alebo tá ideológia ich natoľko zaslepila, že im to je jedno, len aby proste niečo rozprávali a boli v tých svojich funkciách a robili to, čo robia. Jednoducho ináč som si to len ťažko vedel vysvetliť. No samozrejme to, že sú to duchovné mŕtvoly, o tom nebudem rozprávať, že to je iba voskové múzeum Madame Toussaint, alebo ako sa volá ten náš parlament z veľkej miery, tak to je zbytočne pravdepodobne tu na rozvázať. Aspoň pre mňa je to tak. Просто отпустить
провести черту. Что за нею будет, не покажем никому. Пусть сгорает все в этой тишине. Каждое мгновение станем мы ценить вдвойне. Забудем свои обиды, неважно как много бед. Я знаю, за каждой темной ночью ждет рассвет. Ты ничего не бойся, просто взлетаем выше крыш. Ты ничего не бойся, если со мною ты паришь. Время меняет ветер, и мы рискуем вновь пропасть. Ты ничего не бойся, буду всегда я рядом и не дам упасть. Не терять себя в этой пустоте. Стало нелегко с собою быть наедине. Зачеркнув финал, выброшу тетрадь, новую главу из старых листьев не собрать. Забудем свои обиды, неважно как много бед. Я знаю, за каждой темной ночью ждет рассвет. Ты ничего не бойся, просто взлетаем выше крыш. Ты ничего не бойся, если со мною ты паришь. Время меняет ветер, и мы рискуем вновь пропасть. Ты ничего не бойся, буду всегда я рядом и не дам упасть. Не бойся, просто взлетаем выше крыш. Ты ничего не бойся, если со мною ты паришь. Время меняет ветер, и мы рискуем вновь пропасть. Ты ничего не бойся, буду всегда я рядом. Ты ничего не бойся, просто взлетаем выше крыш. Ты ничего не бойся, если со мною ты паришь. Время меняет ветер, и мы рискуем вновь пропасть. Ты ничего не бойся, буду всегда я рядом и не дам упасть. Takže pokiaľ chceme pochopiť tieto otázky, musíme sa dostať ku koreňu veci. A to je vlastne k tej otázke pokresťančovania Slovanov, ktorá vonkoncom nepredstavuje taký akýsi jednoliatý akt ani nejaký krátkodobý príbeh. Keby som mal parafrázovať slova práve otca Georgia Florovského, tak by som povedal, že v žiadnom prípade si nemôžeme a nesmieme predstavovať to pokrstenie Slovanov ako nejakú jedinečnú udalosť, pri ktorej je možné stanoviť úplne presný dátum, ale že to pokresťančovanie bolo zložitým a takým veľmi rozťahaným a rôznorodným procesom, dlhým, prerušovaným a rozťahaným, ako som povedal, nie na 10 ročia, ale dokonca na stáročia. Jeden ruský badateľ, myslím sa volá Dmitrij Furman, on tvrdil, že dokonca, že tie okolnosti pokrstenia, treba z Rusy, sú obklopené legendou. A to by sme mohli povedať aj o ostatných Slovanov. No a zasa v tej takej pozoruhodnej povesti dávnych dôb povesť remenných liet, ktorá zásluhou pána profesora Daniša vyšla už aj na Slovensku v preklade, tak tam sa píše, veľmi dôležitá informácia je tam uvedená, že keď Vladimír Sviatoslavovič vládol už 8 rokov,
tak to vládlo od roku 978. Takže v roku 986 k nemu prišli posolstva z rozličných krajín, boli to 4 posolstva, pričom každé z nich vychvaľovalo náboženstvo svojej krajiny a presviečali Vladimíra, aby prijal práve tú vieru, práve tú religiu, ktorú oni vyznávali. Boli tam predstavitelia moslimov, pravdepodobne išlo o volských Bulharov alebo zavolských Bulharov, ktorí sa na Vladimíra obrátili, aby prijal islám. Boli tam Židia, najskôr z Chazarskej ríše, ktorí ešte torza existovali, hlavne na Kryme, po tom, čo jeho, myslím, že dedo túto ríšu vyvrátil, Sviatoslav, potom, alebo otec, potom to bol, myslím, potom to boli kresťanskí poslovia zo Starého Ríma, čiže z Apeninského poloostrova, z dnešného Vatikánu by sme povedali, a potom z Nového Ríma, čiže Byzancie. Hovorím z dnešného, pretože vtedy Vatikán ešte neexistoval ako taký. Takže boli tam 4 takéto posolstva a každé z nich predstavovalo svoje náboženstvo v tom najlepšom svetle, samozrejme, robilo reklamu mu, no a on sa mal rozhodnúť. Vieme, že Vladimír vtedy vyslal poslov do všetkých z týchto krajín, do každej z týchto krajín a oni sa mali oboznámiť s tou situáciou, aká tam bola, s tou vierou, mali zistiť predovšetkým to, čo oni vyznávajú, v čo veria. No a dopadlo to tak, že v roku 988 nakoniec Vladimír prijíma krst Byzancie. To prijatie krstu z Byzancie, ako napísal Florovský v tých skvelých cestách ruskej teológie, určilo aj historický osud samotnej Kyjevskej Rusy a celého toho slovanstva, predovšetkým východného, stredného a južného. Určilo vlastne kultúrno-historickú cestu a Kyjevskej Rusy napríklad, lebo ten termín Kyjevská Rus pochádza z 19. storočia, myslím, že prvýkrát bol použitý v roku 1839, ešte raz na margo iba takto poviem. No a ich hneď zahrnul, ale budem sa pridržiavať konvenčne tohto pomenovania Kyjevskej Rusy, ich hneď zahrnul túto štátnosť do určitého formujúceho sa, alebo už sformovaného, lepšie povedané, okruhu vzťahov a vplyvov. No a tento proces samozrejme začal oveľa skôr, než prišiel na svet svätý Vladimír Kyjevský. Tak to kresťanstvo pred Vladimírom je oveľa väčšou a určitejšou veličinou, než si mnohí zvyknú myslieť možno alebo predstavovať, preto lebo už pred ním sa začínajú ustanovovať také kultúrne a religiózne vzťahy a spojenectva Kyjeva. Či už to bolo so Simeonovským Bulharskom, ktoré prijalo utečencov, žiakov Cyrila Metoda vyhnaných z Veľkej Moravy. A je možno, že už aj predtým so samotnou Veľkou Moravou, kým ešte k tejto tragickej udalosti v roku 886, kedy boli vyhnaní z Veľkej Moravy, nedošlo. Čiže toto zároveň znamenalo, tieto vzťahy zároveň znamenali toľko, že Kyjevská Rus vstupovala do práva na cyrilometodské dedičstvo. Preto, lebo ten byzantský vplyv, ktorý tam bol a ktorý vlastne začal už v roku 860, keď došlo k prvému krstu Rusov, o čom sa ešte zmiením, tak ten bol skôr taký priamy, bezprostredný, ale oveľa možno významnejší bol ten vplyv nepriamy, ktorý bol časovo prvý, bol významnejší a v podstate aj rozhodujúcejší. A to bolo to prijatie, respektíve to rozhodnutie prijať cyrilometodské dedičstvo, takže nie to priame byzantské osvojenie tej byzantskej kultúry, ale to nepriame prijatie toho cyrilometodského dedičstva. Tento bezprostredný taký duchovno-kultúrny vzájomný styk s Byzanciou a gréckym živlom, ako by sme mohli povedať, alebo tým východorímskym živlom, bol až sekundárny, čiže bol až druhotný. No, čiže nech je to ale akokoľvek, to budovanie Kyjevskej Rusy bolo završené práve počas vlády veľkokniežaťa Vladimíra I., teda v tom roku 988. On
vládol pomerne dlho, myslím, že 35 rokov, zomrel v roku 2015, čiže to prvé posolstvo roku 1986 prišlo v dobe, kedy vládol teda 6 rokov, nie 8, ako som predtým povedal, čiže vládol 35 rokov. A to je dostatočne dlhá doba na to, aby sa dali zadefinovať tie medzinárodné vzťahy v jeho dobe a jeho postoje k tomuto všetkému. No a v podstate bola to doba, kedy aj tí cudzí, tzv. Variakskí vládcovia, čiže vikingskí alebo normandskí vládcovia a ich družiny sa začali etnicky miešať a splývať s miestnym slovanským obyvateľstvom a pritom aj vymizli ich škandinávske mená, lebo hovoria nie Konštantinova, lebo on by sa Vladimír mi pripomína Konštantina Veľkého v niektorých bodoch, tak v niektorých prejavoch, tak teda Vladimírova babička, Sveta Olga, hovoria, že jej pôvodné meno bola vlastne Helga. A to je ako príklad toho, že tie škandinávske mená sa tam začínajú strácať, alebo germánske, a transformujú sa do tých slovanských. No ale práve svätý Vladimír sa o to najviac zaslúžil a tým majú pokrstenie tej celej Kyjevskej Rusy. Tá christianizácia Rusy pred Vladimírom prebiehala v niekoľkých etapách. Aby som to stručne spomenul, keďže hovoril som, že ten proces vlastne trval 128 rokov, od roku 860 po rok 988. Tá prvú misiu na území Rusy, podľa tradície, ktorá je zaznamenaná v letopise Povesť vremenných liet, ktorý som spomínal, vykonal apoštol Andrej. To je brané nie ako historický fakt dnešnými historikmi, ale skôr akýsi mytologický alebo legendárny. Samozrejme, že dnešní historici, vychádzajúci z nejakých kritérií, to odmietajú, ale faktom je to, že v tých starých letopisoch je táto správa zaznamenaná. Takže my môžeme niečo odmietať, alebo povedať si, no tak to je hlúposť, ale nemáme preto vlastne ani nejaké dôkazy, len si to myslíme. Takže, lebo si hovoria, to nie je možné, a pretože to nie je možné, si myslíme, tak to nemohlo byť. Ale ako vieme, v živote je všetko možné. No a historické, alebo také historicky doložené pokusy o to pokresťančovanie Rusy sú pripisované najúčenejšiemu kresťanskému teológovi a mysliteľovi 9. storočia, svätému Fótiovi Konštantinopolskému. Tento muž bol najlepším priateľom Cyrila Konštantína, prvoučiteľa Slovanov. Konštantín bol jeho žiakom. Svätý Cyril Konštantín bol žiakom svätého Fótia Konštantinopolského, ktorý bol zasa dvakrát patriarchom konštantinopolským, prakticky v priebehu 20 rokov. A tento patriarcha konštantinopolský Fótios bol pôvodne laikom. Nebol vysvetený ani na tie najnižšie hierarchické stupne v cirkvi. Bol to človek svetský, ktorý sa jednoducho zaoberal rôznymi vedami, ale ktorý zároveň veľmi dobre rozumel tomu duchovnému životu a rôznym zákutiam, ktoré v ňom existujú. No a že to bola éra, kedy sa končila dominancia tzv. Ikonoborcov, alebo ikonomachov, tých, ktorí bojovali proti svätým obrazom alebo ikonám a relikviám, tak nevedeli nájsť nejaký konsenzus. Prakticky tam prebiehala až de facto taká tyránia zo strany cisárov voči tým, ktorí odmietali štátnu ideológiu, a neraz to viedlo až k občianskym vojnám. Čiže nič nové aj dneska, čo zažívame pod slnkom, nie je ani v rámci tých tzv. Demokratických premien. No a tento Fótios, ktorého otca vlastne aj zavraždili vo vyhnanstve a je kanonizovaný ako svätý, bol učiteľom aj najlepším priateľom Cyrila Konštantína. O tom píše západný bibliotekár, knihovník Anastás, ktorý pôsobil v Konštantinopoli istú dobu a ktorý dobre poznal pomaly v Konštantinopole, dobre poznal grécky jazyk. On zaznamenal, že bol amicus eius fortissimus, keď som to dobre latinsky povedal, bol jeho najlepším priateľom. No a tento Fótios aj ináč vybral na cyrilometodskú misiu práve Cyrila a Metoda. A on zároveň bol prvým, ktorý aj pokrstil Rusov, a stalo sa to počas takej zvláštnej udalosti, kedy variagovia z Kyjeva, vedení
Askoldom a Dírom, dvoma bratmi, vládcami Kieva, zaútočili na Konštantinopol. Bolo to v roku 860 a stalo sa to v čase, kedy cisár Michal III s armádou ťahol proti islamskej armáde ďaleko na východ až k Mezopotánii. No, mesto zostalo prakticky bez regulárnej armády a aj keď malo najlepšie opevnenie svojej doby, napriek tomu citeľne chýbala vojenská sila. No a toto využili títo variagovia z Kieva, ktorí zaútočili s 200 loďami na Konštantinopol. Patriarcha Fotios, ktorý bol súčasníkom týchto udalostí a svedkom týchto udalostí, napísal k tomu dve také významné slova o tom útoku Rusov na Konštantinopol retorickej povahy, ale obsahujúce aj historické fakty. No on tam hovorí, že to bolo to drastické, že proste rozsekané zvieratá ležali s telami rozsekaných ľudí a krv sa miešala zvierat a ľudí, lebo časť národa žila pred hradbami Konštantinopolu, tam boli také predmestia, povedzme. No a tieto, ktoré neboli tak chránené ako samotné mesto, padli za útok týmto variagom, ktorí na 200 lodiach sa ako nejaká búrka prihnali a zaútočili s desivou a krutou silou. No, patriarcha Fotios vtedy zobral ikonu, najvzácnejšiu ikonu Konštantinopolis, ktorou potom obchádzali hradby Konštantinovho mesta a počom sa strhla, ponorili tú ikonu do vody trošku, jej kraj, strhla sa búrka a tá tie lode potopila. Takto hovorí on v týchto svojich slovách aj teda ešte záznamy. Potom, čo sa stalo a týchto 200 lodí bolo potopených, zahynula druhá väčšina časť vojska Askolda a Díra. Títo videli, že sa stalo niečo neobyčajné a dali sa Fotiovi pokrstiť. Takže tí, ktorí išli dobíjať Konštantinopol, nakoniec sa vracajú do Kieva ako kresťania. To boli vlastne prví kresťanskí panovníci v Kieve. No a po svojom návrate do Kieva začali pracovať na tom, aby sa proste zmenila tá štátna politika, aj mravy ľudí a tak ďalej. No a začali zavádzať tam kresťanstvo a v roku 864 bolo v Kieve založené prvé biskupstvo, o čom hovorí Fotios v tom veľmi vážnom dokumente, ktorý ja som ho aj preložil, zatiaľ som ho ešte nepublikoval, okružnej epištole východným patriarchom. Napísal túto epištolu okolo roku 866-867. Tam začínal Byzancii rok 1. septembra, takže niekedy to dátovanie musíme prevádzať takýmto spôsobom, že v podstate to, čo nám sa zdá byť, že je rok 867, lebo to už bolo teda v roku 866, tak pre nich to bolo v roku 867, lebo už to bolo napísané napríklad v októbri. No, takže on v tejto epištole, ktorej ináč poprvýkrát obvinil Západ z novôd, ktoré sú veľmi nebezpečné, tak hovorí o tom, že aj Rusi, tento veľmi bojovný národ, keď si dobre pamätám, keď som prekladal tú epištolu, že tento veľmi bojovný a krutý národ sa dal zmäkčiť slovami Evanjelia a začína prijímať vieru a tak ďalej. No a tento, ako som povedal, v roku 864 aj zakladá Kieve prvé biskupstvo. Čoskoro tam bol postavený a potom aj prvý chrám, ortodoxný alebo pravoslavný chrám zasvetený prorokovi Eliášovi. No a kresťanstvo sa tam začínalo pomaličky šíriť, ale došlo k tomu, že keď sa Kieva zmocnil Oleg, ktorý bol kniežaťom novgorodským, a Askold a Dír boli zavraždení, tak to šírenie kresťanstva bolo pozastavené. Napriek tomu Oleg s Byzanciou sa snaží spolupracovať. V roku 911 tam poslal svojich vyslancov do Konštantinopolu a tí uzatvárajú rusko-byzantskú alebo byzantsko-ruskú zmluvu, aby sme to povedali dnešnými slovami. Vtedy napríklad cisára Leona VI. Múdreho, čiže Leva VI. Múdreho, vyslancov týchto Olegových oboznámili s kresťanskou vierou a niektorí z nich prijali opäť krst. No, prvou
ale osobou z kyjevského kniežaceho rodu, ktorá sa dala pokrstiť počas návštevy Konštantinopolu, sa stala babka svätého Vladimíra, a to kňažna, ktorú som spomínal, Olga, alebo tiež Helga. Ona bola vlastne prvou z tých vládnúcich vrstiev, ktoré, keď nerátam Vaskolda a Dira, ale to ešte boli skôr vikingskí bojovníci, ktorí stali na počiatku tej štátnosti, tak ona bola prvá, ktorá prijíma v Konštantinopoli v roku 957 krst. Ináč ju považovali za najmúdrejšiu ženu vo svojej dobe. Ona vládla zhruba 17 rokov po rok 962 a vládla ako regentka za neplnoletého syna Igorovho Sviatoslava. Preto, lebo jej manžel Igor zomrel, respektíve zahynul, a Sviatoslav bol ešte malým chlapcom, takže ona za svojho tohto neplnoletého, teda za neplnoletého Igorovho syna Sviatoslava vládla, a keď si dobre pamätám, pričom jej krstným otcom pri prijatí krstu bol samotný byzantský cisár Konštantín VII Porfirogenetos, čo znamená, že bol narodený v purpúre narodený, čiže Bagrianorodný ho nazývali Slovania, Bagrianorodný, čiže Porfirogenetos purpure narodený. Je to cisár, ktorý nám zanechal tú povestnú správu vo svojom diele o správe ríše, tú povestnú správu o 3 svätoplikových prútoch. Práve od neho to vieme. A on bol synom Leva VI. Múdreho, ktorého som tu spomínal. No a dokonca je tam taká správa, že si chcel zobrať Olgu za manželku, ale tá mu povedala, že na základe toho duchovného príbuzenstva, keďže kanonické pravidlá zakazujú sobáše medzi osobami, ktoré sú si geneticky blízke, respektíve sú v príbuzenskom vzťahu, či už po tej línii genetickej, fyzickej, to znamená do 5. pokolenia sa nesmú brať medzi sebou, takisto sa nesmú brať medzi sebou ako krstní rodičia. Takže to sú staré cirkevné pravidlá, takže ona mu na základe toho pravidla aj povedala, že predsa nemôže byť jeho manželkou, keďže on je jej krstným otcom. Takže takto sa Olga vyhla tomuto sobášu s Konštantínom VII, Porfirogenétom, a takto aj došlo teda k tomu pokrsteniu v roku 957 v samotnom Konštantínopoli práve kňažnej Olgy. No ale už zároveň v tom istom čase bádame snahy o preniknutie západu na územie Kyjevskej Rusy, predovšetkým prostredníctvom latinského kléru. Východofranský kráľ Oto I napríklad chcel prostredníctvom kresťanstva a franských misionárov šíriť svoj vplyv aj na východ, no a preto aj nechal vysvetiť za mnícha istého Maxima Adalberta, ktorého menovali, teda takto, aby som to presnejšie povedal, ten Maxim Adalbert bol mníchom a v kláštore v Trevíre, áno, a jeho nechal vysvetiť za biskupa pre Rusov. Kým však tá misia dorazila do Kyjeva, vládcom už bol nový panovník Sviatoslav po smrti svätej Olgy v roku 962. Ten vládol 10 rokov a práve on zničil tú chazarskú ríšu. No a údajne píšu o Sviatoslavovi, že jeho sympatie skôr patrili islámu ako kresťanstvu, keďže po porážke voľských či zavolských Bulharov sa zoznámil aj s islámom. Z letopisov sa ešte dozvedáme, že Sviatoslav bol teda vojenský ináč veľmi úspešný, preto lebo bojoval s mnohými nepriateľmi, napríklad dobil a spoplatnil Kyjevu mnohé oblasti Povolžia, Donu, pri Azovskom i Kaspickom mori, teda tej oblasti, kde dneska prebiehali tie veľké boje, dneska už sa viac presúvajú teda na sever, ale Mariupol napríklad, Azovské more, Krym smerom, proste tá oblasť okolo Povolžia, Donu a tak ďalej. Čiže a zároveň to, že zničil silnú, ekonomicky možno najsilnejšiu v tej dobe chazarskú ríšu. Potom sa vybral na Balkán, Sviatoslav, aby pomohol byzantskému panovníkovi poraziť Bulharov a
tu sa dokonca sám stáva bulharským cárom. No potom zaútočil aj na územie Byzancie, pritom bol však porazený, lebo už armáda bola vyčerpaná po tých neustálých bojoch a putovaní, keď to zoberieme, sú to obrovské vzdialenosti, ktoré musel absolvovať, tak musel aj opustiť Balkán v dôsledku tej vyčerpanosti. No pri návrate na Rus bol v roku 972 zabitý Pečenegmi. Pečenegovia to boli taký kočovný národ, ktorý bol veľmi bojovný a tí využili už tie slabosti, oslabenú armádu, vyčerpanú a napadli ich a Sviatoslava pritom zabili. Čiže jeho plán vytvoriť takú nejakú mohutnú slovanskú ríšu z východných a balkánskych Slovanov sa vtedy nepodaril. No a po jeho smrti sa vládcom Kyjevskej Rusy po boji s bratmi Olegom a Jaropolkom stáva práve knieža Vladimír I. Ináč Vladimír bol ako ľavobočok a brat mi bol podceňovaný aj ponižovaný, no nakoniec došlo k tomu, že Oleg bol zavraždený, Jaropolka porazil a sám sa stáva panovníkom. Takže následne sa Vladimír I Veľký rozhodol skoncovať s uctievaním tých pohanských bôžikov a preto aj vyslal tých svojich poslov tzv. Monoteistickým náboženstvám, aby sme to povedali dnešným jazykom, čiže tým bulharským moslimom, chazarským judaistom, pravdepodobne západoeurópskym kresťanom aj do ortodoxnej Byzancie. Nakoniec sa teda rozhodol pre prijatie toho pravoslavného kresťanstva alebo pravoslavnej formy kresťanstva a medzi tým, než sa to stalo v roku 988, tam je veľmi zaujímavá reč filozofa povesti vremenných let, ktorú ja som aj uviedol, preložil do tej mojej knihy Cyrilometodské dedičstvo a Európa. Tak v tejto reči tam najviac vystupuje byzantský filozof, je to prekrásne dielko, alebo dielo, ktoré stojí nielen za prečítanie, ale aj na študovanie. No ale skôr, než sa tak stalo, tak v roku 987, teda Vladimír prijal krst, sa na neho obrátil byzantský cisár vtedajší Bazil II, alebo Basileus II, so žiadosťou o vojenskú pomoc na potlačenie vzbúry, ktorá vypukla v byzantskom vojsku, byzantskej armáde. No a Vladimír mu poslal 6 000 takých variášskych bojovníkov, ktorí naozaj tú vzbúru potlačili a potom sa stali takou akousi osobnou panovníkovou gardou. No za túto pomoc Vladimír dostal za manželku sestru cisára Bazila II, a to Annu, ktorá tiež bola teda v tom purpure narodená, Porfirogenetu, a pred tým sobášom aj prijal krst. Vladimír prijatím kresťanstva a začlenením sa do byzantskej imperátorskej rodiny bol zároveň zaradený medzi takých významných európskych kresťanských panovníkov. Dokonca podľa byzantského protokolu postúpil ešte na tom stupienku pred západorímskeho cisára Ota II. No a potom na tej spiatočnej ceste do Kyjeva už aj Vladimíra sprevádzal ten početný byzantský klérus, ktorý na základe Vladimírovho rozhodnutia dokonal to pokrstenie obyvateľov Rusy, ktoré sa udialo potom v Dnepri. On sám prijal na Chersone, myslím, ten krst, takže tým dochádza k tomu pokresťančeniu Rusy, alebo Kyjevskej Rusy, povedzme takto. Prijatím toho pravoslavného kresťanstva takým začlenením sa do tej jurisdikcie Konštantinopolského patriarchátu sa Rusko v čase práve na vrchol sa dostávajúcich sporov medzi západnou a východnou časťou kresťanstva ocitá v tom dejinnom dianí, ktoré rozdelí potom ten európsky alebo euroatlantický svet na dve.
tá Kyjevská Rus sa stala súčasťou toho grécko-ortodoxného východu a to ovplyvnilo potom celý ten ďalší dejinný vývoj tejto oblasti a v podstate ovplyvnilo to aj vývoj celej tej kresťanskej ekumeny alebo celého toho kresťanského sveta, mohli by sme povedať Európy ešte v tej dobe. Takže je to, čo stojí na počiatku týchto prvých krokov východných Slovanov. Tá ruská cirkev sa vďaka tomuto otvorila obrovskému kultúrno-duchovnému vplyvu Byzancie, preto lebo na Rus začali prichádzať rôzni grécki kňazi, biskupy, učenci, mnísi, prinášali so sebou veľmi bohatú byzantskú literatúru, ktorá uchovávala sebe aj to antické dedičstvo. Zďaleka západ to nemal proste v tej dobe. Napríklad žiak svätého Fótia, biskup Aretas, dal prepísať jednému krasopisovi, dal prepísať celé dielo Platóna. Toto sa stalo základom neskorších kritických vydaní. Západ mal v tej dobe 2-3 diela Platónové preložené. Poznali dobre Aristotela, poznali dobre tú grécku poéziu, grécku tragédiu, grécku komédiu. Z čas antiky využívali vzory z toho pri kázniach, pri rôznych retorických obratoch tak ďalej. Takže toto bolo ujatie sa tým, že vstúpili do tohto okruhu vplyvov byzantského práva na dedičstvo veľmi starobilé. Tie úzke kontakty s tou byzantskou kultúrnou sférou pestovali predovšetkým a samozrejme v monastieroch, čiže v kláštoroch. Zvlášť úzke prepojenie bolo s Atosom, čiže s tou svetou horou Atos, mníšskou republikou, ktorá doposiaľ existuje. No a bol tu taký, vďaka tomuto vznikol potom taký rozsiahly komplex diel, ktoré boli viac menej prekladmi z tej byzantskej literatúry, alebo ináč slovo Byzancia nemám veľmi rád, preto, lebo to je koncepcia západných historikov, ktorí vytvorili tento termín. Byzantská ríša v skutočnosti, musím to povedať, nikdy neexistovala, preto, lebo Byzancia to bol názov dorskej kolónie, ktorá sa nachádzala na miestach, kde stojí dnešný Istanbul, alebo kde niekedy stal Konštantinopol. Keď budeme, ako hovoril Jozef Brodsky, pre každého kultúrneho človeka Konštantinopol vždy zostane Konštantinopolom a nikdy nebude Istanbul. Ale dobre, budeme používať tú terminológiu, ktorá je aj dneska, čiže zaužívaná. Čiže to bola stará dorská kolónia, ktorú zničil, tuším, cisár Septimus Severus okolo roku 212 za vzbúru. A potom bola znovu vybudovaná a nakoniec v roku 330 11. mája na tomto mieste bolo vybudované nové hlavné mesto Rímskej ríše, nazývané Nea Roma, Nový Rím, alebo Deutera Roma, druhý Rím. A ľudia na počesť Konštantína ho nazvali Konstantinopolis, Konštantínovo mesto. Slovania zasa Cargrad, čiže Cárovo mesto, Carihrad. Čiže, no a ten úzky styk Kyjeva s Carihradom alebo s Konštantinopolom zabezpečoval doslova príliv rôznych majstrov, učencov, diel, kníh a tak ďalej. No a zároveň to aj umožnilo, že koncom 10. storočia vlastne na Rusi vznikajú jednotlivé biskupstva. Dokonca v samotnom Kyjeve bol založený metropolitný úrad. Metropolita to je vlastne biskup, ktorý je na čele istej oblasti, mater polis, čiže matka mesto. Keďže na východe platí pravoslavnej cirkvi systém tzv. Autokefálnych miestnych cirkví, čiže cirkví, ktoré majú vlastného predstaviteľa, ktorým je buď patriarcha alebo metropolita, tak bol to veľmi významný úrad. Ináč prvé svedectvá sú doložené z roku 1039, že je na území Kyjeva metropolita. Čiže je to takmer už 1000 rokov. Z 23 metropolitov, ktorí zastávali úrad do doby tatárskeho vpádu
bolo pritom 17 gréckeho pôvodu. Čiže z tých 23 metropolitov sa vystriedalo za sebou do doby, kedy tam vpadli Tatári okolo roku 1237. No ale samotný Vladimír bol človek veľmi otvorený. Bol to taký svojím spôsobom aj Peter Veľký, aj Ivan Hrozný, aj Konštantín Veľký v jednej osobe a on nechcel obmedzovať tieto kontakty iba na kresťanov z východu alebo východorímskej ríše. Ináč k tej Byzantskej ríši ešte toľko poviem, lebo som tam trošku odbočil, že toto pomenovanie vymyslel Hieronym Wolf, ktorý pracoval pre bohatú rodinu Fuggerovcov, známu aj svojimi aktivitami u nás v Banskej Štiavnici a podobne. A títo bohatí kupci a učenci zároveň poverili, keďže mali svoje záujmy obchodné aj na východe v Osmanskej ríši, tak poverili vydaním diel byzantských historikov, aby dlhšie poznali tú oblasť. No a on v predhovore k tým vydal 3 byzantských historikov alebo východorímskych historikov a on v tom predhovore nazval túto oblasť Byzantskou ríšou, ako keby to boli byzantskí historici. Samotná Byzantská ríša terminologicky počas svojej existencie neexistovala. Preto, lebo Byzantinci si hovorili, že sú Romei, čiže Rímania. Potom neskôr, že sú to východní Rímania, až v čase 4. križackej výpravy v roku 1204, ktorá dobila Konštantinopol, začali niektorí viacej nacionálne alebo patrioticky zamerané kruhy v Konštantinopoli o sebe hovoriť o tom, že sú potomkami Helénov a nie Romeov, čiže Grékmi a nie Rímanmi. Takže preto, lebo ten Ríman bol symbolom toho západného človeka, skôr keďže vojaci západnej križackej výpravy v roku 1204, tej 4. dobili a vyplienili Konštantinopol a na 57 rokov tam ustanovili latinské panstvo, tak jasné, že oni s tým boli už potom nespokojní a pritom začali viacej sa obzerať po tých vlastných koreňoch už skôr s pohľadom do antiky, než do ranného kresťanstva. No a čo ešte treba povedať k tomu? Takže tí biskupy, ktorí tam boli prevažne z toho gréckeho prostredia alebo byzantského prostredia. A ináč ešte poviem, neviem, či som povedal teraz, keď to tu rozprávam, že ten termín Byzantská ríša vznikol v roku 1562. Konštantinopol padol 29. maja 1453, čiže vznikol prakticky, keď to tak zoberieme, 109 rokov po páde Konštantinopolu. No, to len na margo toho všetkého. Čiže Vladimír nechcel ale obmedzovať tie kontakty iba na východnú ríšu. Správu o pokrstení svojej krajiny zaslal aj do Ríma, aj východným patriarchom v Jeruzaleme a Alexandrii. No a na Rusi sa čoskoro objavili aj prví bulharskí misionári, ktorí zasa sem prinášali slovanské písomníctvo, slovanskú literatúru, ktorá sa tam dostala zasa z Veľkomoravskej ríše. No a potom, keď na Bulharsko sa dostalo, bolo obdobie v prvej polovici 9. storočia, potom čo žiaci Cyrila Metoda v roku 886 vyhnali z Veľkej Moravy, našli azyl predovšetkým na území 3. najväčšej ríše v Európe, Bulharskej ríše, bolo veľa väčšie než dnešné Bulharsko, tak našli tam aj priaznivú pôdu pre rozvoj týchto myšlienok a začína sa tam šíriť to slovanské písomníctvo. No, nastáva tá éra tzv. Zlatého veku Simeona, cára Simeona, lenže okolo začiatkom druhej polovice 10. storočia, okolo roku 959 sa tam situácia začína zhoršovať. Veľmi sa tam šíri hereza tzv. Bogomilov, čo boli vlastne bol to asi taký nejaký derivát z herezy Pavlikiánov, ktorí zasa boli pokračovaním herezy manicheistov, čiže takých dualistov, ktorí sa šírili predovšetkým v tých východných častiach kedysi Rímskej ríše, a ktorých jedným takým významným predstaviteľom bol napríklad, o tom sa málo vie, Pavol Samosadský, veľmi významný mysliteľ 3. storočia heretické orientácie. No a táto forma herezy sa začala šíriť v Bulharskej ríši. Ja som svojho času preložil, a tiež som to ešte nikdy nepublikoval, a už sú to roky, že som to preložil, ale poslednú časť som nemal, tak som chcel to doplniť a už konečne mám. Slovo kozmu presbytera proti Bogomilom. To je práve z obdobia toho Simeonovského Bulharska z polovice 10. storočia,
kde Kozma presbyter, čiže kňaz, píše dielo proti bogomilom a vyvracia ich nesprávne učenie. No a je to pomerne rozsiahle dielo, je v ňom okolo 200 citátov zo Svätého písma napríklad. Takže svedčí o veľkej znalosti Biblie v tej dobe u tohto spisovateľa napríklad. No ale to šírenie medzi ľudovými vrstvami bogomilstva bolo veľmi silné a vyvolávalo to potom spory vo vnútri samotnej štátnosti a potom došlo aj k sporom a bojom so samotnou byzantskou ríšou. No a tieto boje priviedli nakoniec k tomu, že Bulharská ríša bola cisárom Bazilom II, ktorý v podstate vydal svoju sestru za Vladimíra a za ktorého vlády prijal Vladimíra aj kresťanstvo. Bola začiatkom 11. storočia vyvrátená, myslím, že to bolo okolo roku 1018, bola to strašná vojna, ktorá myslím, že mala taký výsledok, že tí Bulhári prehrali a bulharských vojakov, ktorých tam bolo niekoľko tisíc, teraz si presne počet nepamätám, zajatých 10 000 alebo koľko, tak, alebo 30 000, každému vypichli oči a respektíve pripravili ho o zrak a každému stému nechali jedno oko. A ten viedol tých ďalších slepých a takto sa vrátili do Bulharska. Keď to videl bulharský cár, tak dostal infarkt a zomrel, keď toto videl. A to bol vlastne koniec tej prvej bulharskej štátnosti. Bulhári boli začlenení opäť do toho východorímskeho spoločenstva, do Byzancie, alebo stali sa súčasťou Byzantskej ríše a vtedy keď sa tieto veci odohrávali, to je podobné ako na dnešnej Ukrajine, keby som to mal takto zhodnotiť, tak veľká časť duchovenstva odchádza preč a mníchov odchádza preč z Bulharskej ríše už pred tým, než toto vypuklo, no zvlášť aj po tej porážke práve na územie východného slovanstva, na územie Kyjevskej Rusy. No a tam zo sebou prinášajú tie písomnosti a v podstate Rus sa ujíma toho práva na cyrilometodské dedičstvo. Ináč samotný Vladimír Veľký, ktorý, ako som povedal, vládol 35 rokov, rozdelil potom správu toho Kyjevského veľkokniežatstva medzi svojich 12 synov. A jeho smrť sa stala príčinou bratovražednej vojny Rurikovcov. Čiže, lebo tá prvá vládnúca dynastia na Rusii bola dynastia Rurikovcov. No a tu je tomu potrebné venovať zvýšenú pozornosť preto, lebo v podstate za poľského kráľa Boleslava, nie Vladislava, ale Boleslava Chrabrého, ktorého dceru mal za manželku Vladimírov tretí syn po staršinstve. Hovoria, že bol nevlastným jeho synom, Sviatopolk I, nazvaný Okajanný, čiže prekliatý, napadol svojich mladších bratov. Ide o to, že podľa tej povesti dávnych dôb, keď hovorí, že nebol vlastným synom jeho, Sviatopolkovou matkou bola Grékyňa. A bola to manželka Vladimírovho brata Jaropolka Sviatoslaviča, ktorý počas vojny s Vladimírom zahynul. Ten si potom tú Grékyňu zobral akoby za manželku do svojho, povedzme, háremu, ale tá už vraj podľa tejto povesti vremenných let by neprázdna. Myslím, že tak sa tam píše, by neprázdna. To znamená, že už bola tehotná. No a v takomto prípade jeho fyzickým otcom bol Jaropolk, ale keďže sa narodil už v čase, kedy ona bola manželkou Vladimírovou, respektíve tam súčasťou toho jeho kniežacieho paláca, tak je braný ako jeho tretí syn po staršinstve. No a ten si zobral za manželku dceru poľského kráľa Boleslava Chrabrého. No a po smrti Vladimírovej zakrátko po nej napadol tento svojich mladších bratov. Už Vladimír tušil, že niečo také sa udeje a vedel to, preto zobral k sebe jedného z nich. Teraz si nepamätám, či to bol Boris alebo Gleb. Jedného mal pri sebe, druhého oženil. Myslím, že Borisa mal pri sebe, Gleba oženil, alebo to bolo naopak, to je jedno. Lebo videl, že v tom Sviatopolkovi to dobro sa stráca a prevláda v ňom zlo.
No, jeho tušenie bolo pravdivé. Po smrti Vladimirovej tento Sviatopolk dal oboch svojich týchto bratov Borisa a Gleba, oni boli najmladší, tak ich dal zavraždiť. Oni sa ani nebránili pred tým, ako ich prišli zavraždiť, ale viac menej s pokorou odovzdali svoju dušu Bohu. No a táto vražda bola strašným sklamaním pre mnohých. Sviatopolk sa dostal potom do sporu s ďalšími Vladimirovými synmi, z ktorých najšikovnejší bol Jaroslav I. Múdry. No a tento Jaroslav I. Múdry bol človek naozaj veľmi širokého rozhľadu a počas doby jeho vlády Kyjevská Rus dosiahla vrchol svojho rozkvetu. Ináč tento Jaroslav I. Múdry, jeho dcera jedna sa vydala za uhorského panovníka, druhá sa vydala za francúzskeho panovníka, tak ten Sviatopolka porazil a Sviatopolk potom zahynul niekde v Poľsku. Samotného Boleslava Chrabrého taktiež zavraždili v noci pri prevrate, tak myslím, keď si dobre pamätám. Čiže, ale už vtedy sa tam Poliaci zamiešali do tých udalostí, ako to vidíme. No, potom tá Kyjevská Rus teda za Jaroslava vlastne dosahuje svoj vrchol, dobu rozkvetu, a bola to doba práve, kedy dochádza k rozkolu medzi východom a západom. 16. júla 1054 západní predstavitelia cirkevní kardinál Humbert na čele s kardinálom Humbertom položili exkomunikačnú bulu na oltár svätej Sofie v Konštantinopoli. O pár dní Konštantinopol odpovedal podobne a došlo k rozkolu medzi kresťanmi východu a západu, ktorý v podstate dodnes nie je zacelený. Aj keď v roku 1964, alebo ako boli tieto anatémy akože odvolané, ale to bolo skôr politické gesto, než vyjadrenie reálneho stavu okolností. Potom tá Kyjevská Rus si zopakovala svoju slávu počas doby plánovania vnuka Jaroslavovho, myslím, Vladimíra II. Monomacha, a ktorý aj prijal tú čiapku alebo klobúk panovnícky z Konštantinopolu. No a po smrti tohto Vladimíra II. Monomacha sa začína postupne tam situácia vyhrocovať. Kyjevská Rus sa drobí na rôzne také samostatné kniežatstvá, z ktorých do popredia sa najviac dostali Vladimiro-Suzdalské kniežatstvo, Novgorodské a Halicko-Volinské. Čiže mohli by sme to takmer rozdeliť tak, akože Veľká Rus, Biela Rus, Malá Rus, Rusko, Bielorusko, Ukrajina. Lebo Ukrajina sa pôvodne nazývala Malorusko. Čiže a to s tým, že tie centra boli na Haliči a na Volíni, čiže to Halicko-Volinské. Spočiatku bolo týchto kniežatstiev 12, no neskôršie v tom 14. storočí vraj až neuveriteľných 250 na čele s kniežatmi z Rurikovského rodu. Za faktický koniec tej Kyjevskej Rusy niektorí považujú rok 1169, kedy bol Kyjev dobitý a vypálený vojskom vnuka Vladimíra II. Monomacha Andrejom Bogoľubským, ktorý vládol nad Vladimiro-Suzdalským kniežatstvom a prisvojil si aj titul kyjevského kniežaťa. Hovoria, že tedy vlastne v tom 1169 končí táto éra, lebo tento Andrej Bogoľubský nerad tam vládol, inak sám bol potom zavraždený zvláštnym spôsobom, ktorý pripomína revolúciu z roku 1917. Množstvo samostatných tých malých kniežatstiev a ich vzájomné súperenia boli potom príčinou toho, že sa im nepodarilo ubrániť Kyjevskú Rus pred nájazdmi či už stepných polovcov, ale hlavne potom Mongolov. Takže toto rozdrobenie priviedlo potom k tomu, že Mongoli to využili a s jednotlivými kniežatami sa dokázali vysporiadať. Keby sa všetky tie kniežatá spojili s tým, ako to boli, akí silní chlapi tam boli a bojaschopní, tak mohli Mongolov, ktorí sa spoliehali predovšetkým na rýchlu jazdu a výborné streľbu z luka, dokázali by poraziť. Ale to sa nestalo, no a tak nastáva potom obdobie toho mongolského panstva zhruba od toho roku 1237. Čiže
potom období takého samostatného prvého štátneho útvoru východných Slovanov po tej Kyjevskej Rusi nastalo obdobie, kedy sa jej územia začali zmocňovať susedné krajiny, ako bolo Poľsko a ako bola Litva. No a práve to litovské veľkokniežatstvo potom zohráva v ďalšom období veľmi významnú úlohu pri tom ďalšom formovaní. Čiže to sú tie korene toho, ako sa tá Kyjevská Rus formovala. A už tu vidíme tie bratovražedné vojny do istej miery. Vidíme tú snahu dostať Rus na svoju stranu, či už západu, aj keď tá Rus sa pripojila k východu, ale aj to, že to cyrilometodské dedičstvo sa rozvíja práve v tejto oblasti, preto lebo ona sa stáva azylom či už pre Bulharov z toho Simeonovského Bulharska, či pre rôznych iných, ktorí tam odchádzajú. Takže to by bolo v tej dnešnej časti z mojej strany všetko, preto lebo už budem musieť odísť za svojimi pracovnými povinnosťami, ale zajtra ráno, ak sa nič nestane, ak dá Boh, tak urobíme tú druhú časť k tejto otázke, ktorá už bude taká trošku, by som povedal, stručnejšia k tomu, ako sa formovalo to litovské kniežatstvo, preto lebo predkami Litovcov boli Balti. Tí žili na pobreží Baltského mora smerom od rieky Visla zhruba po, myslím, Daugavu, alebo tak nejako sa volá tá rieka. A potom až k Dnepru, no ale potom sa rozštiepili na rôzne kmene, ktoré vytvorili nakoniec litovský národ. Na ináč toto územie bolo objektom sporu medzi tým poľským kráľom Borislavom I. Chrabrým a kniežaťom Vladimírom I., ktorý v roku 983, ešte k tomuto toľko poviem, donútil tých miestnych obyvateľov uznať moc Kyjevskej Rusy alebo Kyjeva nad nimi. Po vojenských ťaženiach potom syna Vladimirovho, ktorého som spomínal, Jaroslava I. Múdreho, ktoré sa odohrali v rokoch 1040 až 1044, sa na polstoročia potom stali litovskí panovníci kniežaťa vazalmi ruského kniežaťa. Takže až v 12. storočí odhalili potom Litovci svoju moc, keď vyrazili na Rus a potom pokúšali sa bojovať proti Kyjevskej Rusi, ale nakoniec boli porazení a stratili vďaka tomu aj územie tzv. Livonska. Takže tam stále potom dochádzalo takým tým sporom a vidíme dneska postoj Litvy, aký je treba z Moskve, a vidíme postoj Poľska, aký je, vidíme postoj Kyjeva a človeku to nedá, aby sa nevrátil takmer o 1000 rokov naspäť a uvedomil si, že ako keby sa prešiel nejaký kruh a opäť sa dostávame k tomu východziemu bodu. Takže toľko to na dnes z mojej strany. Ďakujeme veľmi pekne, pán profesor, za tento výklad. Dúfam, že bude prínosom napríklad aj pre takých učiteľov dejepisu, ktorí môžu obohatiť treba to svoje vyučovanie týmito informáciami. A určite to nebude len na radí, myslím. Ale vieme posúdiť napríklad aj v ruských dejinách v tomto smere. A v súvislosti s celkovou históriou Európy, lebo spomínam si Fuggerovcov, ktorí mali v tom čase tak obrovský vplyv v podstate na všetko, ako momentálne sú treba si Rothschildovci alebo Áno, presne tak. Že ich majetok bol až 2% HDP Európy, čiže bolo to úplne neskutočné. Čiže aj táto oblasť je veľmi zaujímavá, lebo na Slovensku, či Štiavnica alebo Bystrica mali naozaj veľký vplyv. Áno. Oni vlastne až kým nenašli to zlato v Amerike, v azteckej časti a potom Mezoamerike a na území Južnej Ameriky, tak tam potom myslím, že preniesli svoje aktivity. Niekedy som robil takú krátku štúdiu o tom Hieronymovi Wolfovi v súvislosti práve s Fuggerovcami. Viem, že oni boli ako rod tak trošku predchodcami Habsburgovcov. No ale mali medzi sebou aj učených mužov, ktorí proste nedbali na toľko ten obchod, myslím, Jakob Fugger, tá bavorská knižnica Bavorskej akadémie vied bola nimi založená, keď si dobre spomínam, keď som to vtedy robil. Takže oni sú nesporne veľmi, veľmi zaujímavým rodom. Veľmi zaujímavým rodom. Mali, kým
neprenesli svoje aktivity za more, tak v podstate tu mali svoje obrovské záujmy. No. Oni investovali v podstate aj na Španielsku. Áno. Čiže tie objavy Ameriky, v Južnej Amerike a tak ďalej, tak to tiež súvisí s nimi. Áno, presne tak. No jasne, poďakovať sa chcem pánovi profesorovi opäť. Ďakujem veľmi pekne, že otvárať oči. Áno, aj akademickej obci, aj keď im to egočko potom robí obrovské problémy a najmä pre takých učiteľov histórie a dejepisu, ktorí veľmi, veľmi radi horovali za to, že sloboda je vakcína. Takí pravdiví učitelia, ktorí teraz bojujú za to, aby im zvýšili platy tiež. Takže veľmi ďakujem, pretože to je veľmi, veľmi tiež taká tá lživá propaganda, že zase sa tu prekrývajú určité veci a ideme sa tváriť, že všetko je dobré, takže ďakujem veľmi. Áno, treba otvárať oči. Ďakujeme, pán profesor. A ja ďakujem. Sa pekne, pekný deň. A ja vám prajem, držte sa. No, nech sa darí. Aj vám, všetko dobré. S pánom profesorom, doktorom teológie Jánom Šafinom sa rozprávali Andrea a Marian. Predchádzajúce časti si môžete vypočuť na webovej stránke www.ariadneknihy.sk alebo na telegramovom streame Ariadne knihy podcast. Ďakujeme za vašu priazeň a zdieľanie. Podporiť našu činnosť môžete príspevkami na účet uvedený na našom webe alebo zakúpením kníh z internetového obchodu na web stránke ariadneknihy.sk. Сейчас, друзья, будет молодая мама Пелагея. Я первый раз вышла из дома сегодня, дорогие друзья. Несколько минут сюда, чтобы поздравить. С праздником, дорогой Николай. Спасибо вам огромное за то, что вы настоящий. Спасибо. Выйду ночью в поле с конем, ночкой темной тихо пойдем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночью в поле звезд благодать, в поле никого не видать, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Сяду я верхом на коня, ты неси по полю меня, по бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему. Дай-ка я разок посмотрю, где рождает поле зарю. Ай, брусничный цвет, алый рассвет, али есть то место, али его нет. Ай, брусничный цвет, алый рассвет, али есть то место, али его нет. Полюшка мое, родники, дальней деревень огоньки, золотая рожь, да кудрявый лен. Я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Золотая рожь, да кудрявый лен. Я влюблен в тебя, Россия, влюблен.
с конем по полю.